zbierke keši novú recidivu. Napadlo mi, že by sme z toho mohli urobiť skladbu punkovú. Pravím si to, a čo aspoň rozšírime obzory nášmu publiku. Vymedzili voči celej kultúrnej sfére. Dnes nám ten naopak práve pán rok znovu s hrmotom otvára dvere. Či je hudba od Gršina, alebo Kilmistera nás už nezere. Štýlovo zabalené, pakovo malý kúk.